sobotu sa na plochej dráhe hlavne padalo. Koniec sezóny a zničená dráha dala 20 jazdcov z 5 krajín zabrať. Je to trošku taký už zase dlhodobejší problém. Videli sme to aj na Zlatej prílbe, videli sme to aj celkom na tých tohtoročných pretekoch, že ten materiál vrchný sa nám nespája s tým spodným, ktorý je tvrdý, ubitý. Jednoducho my s našou technikou, ktorú máme, nie sme schopní to tak dokonale premiešať alebo tak rozrýpať, aby sa to spojilo. A v podstate je to len o tom, že tú vrchnú vrstvu my rozrýpeme, dáme ju tam, kde ju potrebujeme, potom ju valcujeme, nalievame, to sú hodiny práce pri tomto, hej, možno sa, keď sa to zráta, tak 3 kompletné dni roboty okolo toho, no a nakoniec sa to trhá po pár jazdách. Celé preteky sa niesli v tomto duchu, kedy organizátori a jazdci zápasili s dráhou. Vyvrcholilo to po 12. jazde, kedy po páde Davida Pacelaja odmietli ďalej pretekať niekoľko jazdcov z niekoľkých krajín. Po zasadnutí mimoriadnej žíry sa ale napokon všetci dohodli, že sa posledné závody pohára priateľstva v Žarnovici predsa len odjazdia. Okrem Davida už ale nenastúpil ani Maťo Vaculík. Vypadol nám Maťo Vaculík, ktorý má rešpekt z tejto dráhy a nie sa je veľmi ani čo čudovať. Zajtra ide play-off vo Vroclavi, takže to je pre ňoho dôležitejší pretek. Vypadol nám Pacalaj, ktorý sa zranil pri páde. Tak sme dojazdili s tým, čo sme mali, vydalo to na tretie miesto, no ja si myslím, že pri tej biede aj to je úspech. V sobotu po 4 ligových kolách nastupovali Slováci na predposlednom mieste v tabuľke. Po sobotných nazbieraných bodoch aj vďaka Maťovi Vaculíkovi sa nakoniec v tohtoročnom pohári priateľstva posunuli na 3. priečku. Len o bod lepší boli chlapci z Pardubíc a prvé miesto obsadil klub Rivné z Ukrajiny. V takomto poradí sa umiestnili aj v konečnej tabuľke celej ligy, takže Ukrajinci si odniesli aj veľký putovný pohár celej ligy za rok 2017. Honka сегодня была интересная. Вот, был немножко тяжёлый трек. Dnešné preteky boli zaujímavé, no trošku ťažšia dráha, pretože si myslím, že organizátori ju málo polievali. No napriek tomu sme dnes mali niekoľko vynikajúcich jazd a sme radi, že sa môžeme porovnávať a vyjazdiť aj s inými európskymi klubmi, ako napríklad Speedway Club, Pardubice, Debrecen a Švietochovice. Sme radi, že môžeme byť účastní v tejto lige a dnes sme vyhrali ako tieto preteky v 5. kole ligy, ale aj tento prekrásny pohár ako celkový víťazi celého šampionátu. Naši chlapci, teda sobotné preteky, dobojovali len v dvojici Jakub Valkovič a Paťo Búri. Keďže ale na nedeľu sú pripravené v Žarnovici ďalšie posledné preteky v tomto roku na Žarnovickom ovali, otázne je, koho teda tréner nasadí. No, ja nemám veľmi o čom rozmýšľať. Pôjdu všetci, ktorí sú zdraví a ktorí na to majú. To znamená Búri, to znamená Mihálik, to znamená Pacala, neviem teda, v akom stave bude potom zranení, a Valkovič. No a my zase dúfame, že sa organizátorom do druhého dňa podarí upraviť dráhu na tieto posledné preteky.